Poďme zahrať originálnu hru. Áno, je to hra, kde nám stúpa láva a zase som nebola aktívna, tak prepáčte, to nestíham, mám toho veľa. Ak budem to asi potichšie, tak sorry. Láva nás tráti drženie. Máme tu červenú časť. Ja sa nešmýkam. Som spadla. Melody akon. Neviem, ako čo ma na to ešte komentovať. Mne to tako teraz tako divne seklo, ale to nevadí. Nie, prečo sa vôbec nešmýkam. Ja keď som to hrala, tak sa mi to šmýkalo a potom spadla som. Ale viem, že splásko nazývané prvá tam je. A raz bola tam už. Ale potom sa stalo, že som bola veľmi, veľmi rýchlo, lebo to sa práve ako neviem čo. A idem. Na rybli. Ako ja sa sama sebe nepočujem skoro. A mi tu hrá spustá hudba. Wait. Dobre. Už sa počujem. Jo, skoro som... Ja to tam možno aj utávala aj vzadu. A ja som už hore tu. Popravde sa mi nechce dneska natáčať, ale viem, že vy čakáte. Tak som išla radšej natáčať, aby ste nečakali takto. A neviem, či to je aká toto farba. Či je to zelená, alebo žltá. Alebo zeleno-žltá. Lebo tá farba je divná. Kamo, musím dať to. Jaj! Ako som tam mala skočiť? Nič, ideme. Ako si prvá. No nič, ideme. Tretí pokus. A možno náš tretí pokus si dáme speedrun. Ja som v pohode, to ma nedochytia. Teraz potrebujem, som to šmykal. Yes. Máte to rozdelím, dobre. Toto je pekný trik, že... Jak? Wait. Čo to je? Hej, better. Wait. Tam je dačo. Vtedy ide láva. Oh shit, vtedy ide láva. Ja viem, že to sa dá. Ne. O to sa dá. Tak, čo už ideme sem skakať. A prisahám, že nepadnem. Určite nepadnem. Ale ja... Môžem počítať, aký je toto pokus, ja už fakt neviem. Neviem, čo mám robiť.
Počkej, som stichla. Ja potrebujem pocit. A ja, ľudia. Možno od dneska budem vydávať aktívne videá. A prečítam akustik. Ale škola. Pára. Toto. Neviem, jak spravia som. Jo, šmykal sa to. Sa zasunú šotej. A čo sa stane? Zase spadnem. Áno. Ja to nejdem hrať. Ne. Co tu je? To je of madness. To je of anger. Potom zahráme. Na jak zase? Ja to nedávam. Ja nemám na tú Angel, ale netreba dávať si. To nejde. A kde idem? Haló? Kde som šla, to rečí? To sa nedá asi bez hlavy. Čo by som išla len tak, ale by bola stále tamto. Ale ide na to. Sme na červenej. Teraz sme na červenej. A ak ma nebudete počuť, tak ja to nemôžem. No. Táto hra je nemožná. Oh, wow. To nebolo nič special, ale ja som zase reblík a sme na tej konečne. Ale teraz zase spadnem, lebo ja spadnem. A viete prečo? Lebo ja spadnem. Ja som to vedela. Dobre, posledný. Nie! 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 Čo nie? Čo robíte tu? Dobre, ideme. Ak by ste nechápali, tak nechápte, ďakujem. A ešte raz? Ja tak poviem dôvod. A zostane to tam, nebude žiadny strich. Ale zatiaľ všetko je v pohode. Dobre, išlo. Povedala som. Ja som spadla! Ale našťastie. A jo, poviem vám tu, že to som vám povedala na začiatku, ale nevadí, keď som to upravila, ale ja to... Dobre, to nič. Ja, Prepačte. Zdroďa sa na nervy. Boli hlava.
Jaja Natasza! Chodź, ja zastroczyć, chodź won! Dobre, nic nie dzieje. Gdzie jest Hataczuk? Pokazał mi to auczny obrazek. Tak, dobra, jakby było szybko, ja. Ona sama to potrafi, jakby nie zabójać. Odzwę, a like, a my sobie widzimy. Będziemy się o wideo. Bye, cookie.